Naše hlavné mesto sa ocitlo v rebríčku najnudnejších miest na svete. Bratislava je podľa návštevníkov dokonca taká nudná, že v rebríčku portálu The World Bucket List sa vyšplhala na tretie miesto. Kráska na Dunaji bola popísaná nasledovne. Bratislava síce so svojím historickým starým mestom vyžaruje šarm, no svojou malomestskosťou je jednou z menej živých európskych metropol. Turistom v meste chýbajú veľké atrakcie a zdá sa im, že Bratislava žije pomalým tempom, bez akéhokoľvek vzrušenia. Mali tu byť pred týždňom, či len... Nudou nás predbehli už len mestá, o ktorých ste možno niektorí aj ešte nepočuli, napríklad floridský Sankt Petersburg alebo mesto Lubbock v Texase. Tak v Bratislave a nuda. No však konečne chceme objektívne dezinformácie. Ja si myslím, že mali Olga, prepáč, gratulujem ti. Objektívne dezinformácie. Opýtajte sa... To budeme používať, to je super. Opýtajte sa turistov, ktorí nás navštevujú, aké vzrušenie tu naprežívajú, keď im naše šikovné... kamarátky siahajú do nohavíc, aby im vybrali peňaženku. Ja som sa zlákla. Ešte, že tak. Oni si myslia, že ich chcú hladkať a prídu o peňaženku, však tu sa nedá nudiť. Presne. A niektorí hovoria, že nebyť čašničok v Bratislave nemajú vlastne žiaden sexuálny život. No, ja vám poviem, ja som sa prisťahoval do Bratislavy od Košic. Však odtedy je tu vesel. No, ja som prišiel z Čane, to je taká, to je jediná, kde sa nenudíš. Tak som povedal, a musím povedať, že tiež som to tak vnímal, že strašná nuda, no, že v podstate viete, že u nás na dedine, to si vedel, že ráno staneš a teraz nevieš skôr, či chytí tie voly, ktoré treba odťahať na pole. Či vidli, či čo. A tu nám proste všetci nič. To mám pocit, že všetko je urobené. Že nič netreba robiť. Čiže ja som si uvedomil jednu vec, že my východňari sme začali chodiť kvôli tomu, aby ste sa vy tu nenudili. Aby proste sme vás vytrhli trošku z toho marazmu, z toho spiaceho mesta. Z tej malomestskej nudy. No, z tej malomestskej nudy. Len mám taký pocit, že keď takýto výsledok vyšiel, furt nás tu málo, tak poďte sem! Poďte sem, východňari! Je to pravda. Čane? Tam je obrátka maratónu bola, tuším, keby si, nie? Ano. Čane. Nie? V Seni bola. A to je jedno. No. To je jedno. No, naše hlavné mesto náhodou má rôzne atrakcie. Zoberte si hrad. Obrátený stôl. No. Naopak, nie? No. Stôl naopak. Zoberte si rozhlas. Chceli pôvodne postaviť pyramídu a trošku viacej. A už máme obrátenú pyramídu. Nie? A neviem, či... Pravda. Nie, neviem. Určite poznáte film, že Terminátor. Arnold Schwarzenegger Jasne. Tam hral a teraz sa chystá na Slovensku taký horor, tiež podobný, a už majú aj obsadenie, nechcem ho prezradiť, bude sa volať Demolátor a krstné meno hlavnej postavy je Andrej, viac nepovedal. Ja len doplním veľmi krátko Milana, že áno, hrad, obratený stôl, rozhlas, pyramída, neviem, či vieš, aj ten komín na teplárni, čo je tam tej Jurkovičovej, to pôvodne mala byť studňa. Počúvajte, ja sa nás chcem len trošku zastať. Aj Bratislavy, že nuda, ale vôbec aj Slovákov. My sme minulý týždeň absolvovali taký výlet za tenisom s manželom a s dcerou a aby tá cesta nebola taká dlhá, úplne na juh, tak sme sa zastavili vo Verone, že jednu noc tam prespíme a na tej recepcii vo Verone, že nepoznali, sme povedali, že sme zo Slovenska, tak ten recepčný hneď tak ožil a že Slovakia, ako lámanou angličinou, obidvaja sme hovorili a on hovorí, že čo máte nového? A dcera hneď prezidenta. A ja po chvíli, aby mu to bolo jasné, Pellegrini. Na čo on okamžite povedal, už je hore na izbe.